Ďakujem, že si si ma zavolal. Ďalší poštol má za pár. Ak mu niekto nevyberie ten nádor, to môžu urobiť len najlepší z najlepších, takže... Najlepší z najlepších. Ty a ja. Som rada, že si zmenil názor. Nezmenil som názor. Vždy som si myslel, že lekárka si vynikajúca. Takže ma vyrežeš? Prosím? Zo svojej hlavy. Ako nádor. To nie je také jednoduché. Ale je. Dohodneme sa. Už nebudem namietať, ak zostaneš primárom do môjho oficiálneho vymenovania. Potom, keď si vymeníme pozície, budem ťa uznávať a podporovať. Rebeka mi povedala, že si ako primár bol vynikajúci, takže tvoje názory budem naďalej rešpektovať. Toto ti povedala Rebeka? Áno. No a ešte mi vysvetlila, že som ti svojim príchodom a spôsobom, akým som ťa obrala o primáriát, ublížila. Bez neby ti to nedošlo, čo? Asi nie. A je dobré, že to teraz viem. A že to viem od ženy, ktorá ťa má veľmi rada. Mňa má Rebeka rada? To je novinka. Samozrejme. Prečo by potom o teba bojovala? Môžeme ísť na to.